Modelovanie opäť začneme vložením pracovnej roviny do stredu súradnicového systému tým, že zarovnáme všetky súradnice na nulu. Modelovať začneme pomocou prednastavených primitív programu. Kliknutím na Solid, pomocou nástroja vytvoriť Solid blok, vložíme do pracovného priestoru kocku, ktoré dvojklikom upravíme v dialogovom okne rozmery. Nastavíme dĺžku, šírku a výšku tohto telesa. Potvrdením dokončíme vytvorenie tohto 3D telesa. Ďalším krokom bude vytvorenie otvorov do tohto telesa. Ešte predtým sa však prepneme do pohľadu geometrie a posunieme si pracovnú rovinu podľa potreby, v tomto prípade do ľavého dolného rohu. Toto nám uľahčí upravenie pozície jednotlivých vytváraných otvorov, nakoľko sa nám budú ľahšie zadávať ich súradnice. Po upravení pozície pracovnej roviny môžeme prejsť k vytvoreniu otvorov na prednej strane. Prepneme sa do pohľadu spredu, kliknutím na prvok, pomocou nástroja vytvoriť otvor, vložíme do priestoru telesa jednoduchý otvor. Následne si upravíme jeho parametre ako hĺbku, taktiež priemer tohto otvoru. A keďže to bude jednoduchý otvor, zrušíme vytvorenie zrazení. Posledným krokom si upravíme pozíciu tohto otvoru. Nastavíme mu súradnice a tlačidlom aplikovať potvrdíme vytvorenie tohto otvoru. Teraz vytvoríme otvory na skrutky. Opäť pridáme jednoduchý otvor, upravíme jeho priemer, taktiež hĺbku a pozíciu v pracovnom priestore. Upravíme jeho súradnice a tlačidlom aplikovať potvrdíme vytvorenie tohto otvoru. Program PowerShape si pamätá parametre posledného vytváraného otvoru, takže pri vytváraní rovnakých otvorov stačí už len zmeniť ich pozíciu v pracovnom priestore a netreba meniť iné parametre. Týmto spôsobom vytvoríme zvyšné otvory na skrutky. Po vytvorení posledného otvoru na skrutky môžeme prejsť k vytvoreniu otvoru pre zotrvačník. Opäť si vložíme otvor do pracovného priestoru a upravíme si jeho pozíciu na dno najväčšieho otvoru. Potom stačí už len nastaviť hĺbku tohto otvoru a tlačidlom aplikovať dokončiť vytvorenie. Posledným krokom bude vytvorenie otvoru, ktorý bude tvoriť nasávací kanál. Opäť vložíme otvor, upravíme jeho priemer, taktiež pozíciu a nastavíme, aby prechádzal skrz celý solid. Týmto spôsobom sme dokončili vytvorenie otvorov na prednej časti skrine. Teraz môžeme prejsť k vytvoreniu otvorov na vrchnej časti. Prepneme si pohľad z vrchu a opäť pomocou nástroja vytvoriť otvor začneme s pridávaním otvorov. Pridáme otvor do priestoru, upravíme jeho priemer, taktiež hĺbku a pozíciu v pracovnom priestore. Tlačidlom aplikovať potvrdíme vytvorenie otvoru. Teraz vytvoríme na tom istom mieste ešte jeden otvor, ktorý však bude s väčším priemerom a menšou hĺbkou. Tento otvor nám zabezpečí lepšie spojenie valca a kľúkovej skrine. Teraz môžeme prejsť k vytvoreniu otvorov na skrutky. Opäť vložíme otvor do priestoru,
Upravíme jeho priemer a hĺbku a taktiež pozíciu v pracovnom priestore. Takým istým spôsobom ako pri vytváraní otvorov na skrutky v prednej časti, vytvoríme otvory na skrutky aj do vrchnej časti. Jednoduchým pridávaním otvorov a následným upravením ich súradníc vytvoríme zvyšné otvory. Vytvorením a upravením posledného otvoru je kľúková skriňa hotová.